Gogo, tu je ešte neznámy hráč na Minecrafte. Teraz pozerám akurát tvoje video, no mám ho stopnuté. No dobre. To nemá nič spoločné s tým, čo ti chcem povedať, takže no. Toto video robím kvôli tomu, že chcel by som ťa poprosiť, či by si mi na Minecrafte pomohol so začiatkami. A proste s tými začiatkami a či by sme spolu nejaké let's play nenatočili, čo asi nie je moc pravdepodobné. No, to bude asi všetko a že či by si mi neporadil s menom. Ja by som navrhoval také, čo je moja obľúbená pesnička, počkaj, napíšem to. Nemám papírus. Aha. Toto chcem, aby bolo v mene. Toto Eiffel. Chcem to kvôli tomu, že je to moja najobľúbenejšia pesnička a by som takto Eiffel TV alebo Eiffel SK alebo Eiffel 65 LP alebo také niečo. Chcem, aby si mi s tým poradil, no prosím ťa to. Tak díky a díky, že si ma počúval. Čau, čau.